No, ideme zúčať bielu, keď moc nepúka. Bieda. Akože bieda. A tu je Silvester. Ha, paradička. Je Silvester. Paráda. Fúka perfektne. Vedem na štartovačku viac fúkala, no? Taký západ skôr. Tvrdý ten padák, som dlho na ňom nelietal. Ďuro, ak si na vysielačke, tak funguje to celkom ešte. Uhú! Paráda, Silvester! Funguje troška. Tam to bolo viacej, som ho zotekol tu, no. Jak sa tu riadne spúkuje. Ale... dáva pekne. Poďme na tú bielu sa dostať nejako, čo to nedvíha.
pekne dvíha.